Na našom Slovensku sa nachádza krásna dedinka Dubová. My sme sa rozhodli vyrozprávať vám príbeh o svätom Dominikovi Sáviovi. Kráčajme sa Ježišom s Dominikom Sáviom. Kráčajme sa Ježišom s Dominikom Sáviom. On Ježiša nasledoval a hriechu sa vyvaroval. Kráčajme sa Ježišom s Dominikom Sáviom. On bol veľmi pracovitý a v škole bol svedomitý. Kráčajme sa Ježišom s Dominikom Sáviom. Rád sa modlil, ministroval, deti vtipne pozabával. Kráčajme sa Ježišom. Tak vítajte chalani, ideme si zahrať. Hádžem loptičku, poďte. Poďte. Svätý Dominik ti kýva a do neba ťa pozýva. Kráčajme sa Ježišom s Dominikom Sáviom. Dobre, už stop. Dobre, chalani, viete čo, dáme si prestávku. Ja vás teraz pozývam na faru, dáme si výbornú pizzu a poviem vám výborný príbeh o svätom Dominikovi Sáviovi, ako aj vy môžete byť dobrí a svätí. Chcete byť svätí? Ja svätý! Dominik Sávio sa stal svätý vo vašom veku. Aj vy puberťáci môžete byť svätí. Tak chalani, viete, že aj vy môžete byť svätí? Neveríte? Nie! Yeah. Tak ja vám poviem pekný príbeh, teraz počúvajte. Tak chalani, toto je príbeh svätého Dominika Sávia. Pochádza zo severného Talianska. No a chalani, teraz tá slúbená pizza, môžeme si zajesť a vám poviem príbeh. Nech sa páči chalani, dobrú chuť, nech vám šmakuje. Nech sa podívate. Alebo budeme jesť na konci, či teraz si dáte? Nie! Dobre, tak si dáme pizzu a ja vám popri tom porozprávam príbeh. Stop! Najprv sa pomodlíme. Dobre? Lebo Dominik Sávio sa vždy pred jedlom pomodlil. Tak Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nebeský Otec, požehnaj nás i tieto dary, ktoré z Tvojej štedrosti budeme požívať skrze Krista nášho Pána. Amen. Prosíme ťa za všetkých hladujúcich, aby si im dal jesť. Amen. Amen. Dobrú chuť. No a teraz, deti, a teraz dobre počúvajte, ako Dominik sa vedel vždy pomodliť pred jedlom. Môžete si to aj predstavovať. Svätý Dominik Sávio sa narodil 2. apríla v roku 1842 v Taliansku. Jeho otec sa volal Carlo Sávio a bol kováčom. Mama sa volala Brigita a mala 10 detí. Dominik bol druhý v poradí. Rodičia vychovávali Dominika k veľkej láske k Bohu a k ochotnej službe. Thank you.
šišky. Ešte sú teplé. Nech sa páči, ponúknite sa. Ďakujeme, dáme si, ale najprv sa pomodlíme. Poďte. Ja by som sa chcel pomodliť. Nech sa páči, Dominik, môžeš? Svoj Syna i Ducha Svätého. Amen. Nebeský Otec, požehnaj nám tieto dary. Daj chleba tým, ktorí ho nemajú. Amen. Nám lepšie som nikdy nejedla. Ale to je dobré. No dneska sa mi vydarili. Veľmi sú dobré. Už od 5 rokov Dominik ministroval v kostolíku kaplanovi Don Dzubkovi. Ahoj Dominik, čo tu robíš? Som si myslel, že tu je bol aký stratený aniel. Pochválený bude Ježiš Kristus, Pán Sára. Ja nie som stratený aniel. Keby sa anieli strácali, ako by strážili? Poď na stupno. Dominik dostal v rodine dobré základy viery. A preto mu už ako 7-ročnému dovolili pristúpiť k prvému svätému príjmaniu. Vedel naspamäť celý katechizmus. Dominik, aký si dneska vysmiatý? Čo sa ti udialo takého? Bol som na prvom svätom príjmaní. Bol to môj najkrajší deň. Juj, to máme z teba veľmi veľkú radosť. Som si napísal aj takéto predsavzatia, chcel by som ich prečítať Ježišovi. Tak poď, Dominik. Poprvé, budem sa často spovedať a prijímať Ježiša vo svätej hostii. Po druhé, budem svetiť za svätené sviatky. Po tretie, mojimi priateľmi budú Ježiš a Mária. Po štvrté, radšej zomrieť ako zhrešiť. Do srdca mi príď, môj Ježiš, do srdca mi príď. A teraz sú mojimi najlepšími priateľmi Ježiš a Mária. Pokoj si ty i radosť mi dáš, môj Ježiš, do srdca mi príď. Do srdca mi príď, do srdca mi príď. Jej, aký to bol pekný príbeh, taký náhožný. No a aký bol Dominik v škole? Čo som chodil do školy, nič raz nechce chodiť do školy. No mne by sa teda nechcelo. Učiteľky sú lenivé, aj učiteľka, raditeľka tam len sedí a my sa máme fúho ručiť. To je niečo strašné. No tak, naozaj viete čo, Dominik bol výborný študent, rád chodil do školy, chcel sa stať kňazom, vždy v škole bol prvý a iní ho dávali za príklad. Veď poviem vám niekoľko pekných príbehov zo školského prostredia. Dobre počúvajte a môžete si to aj predstavovať. Keď malý Dominik povyrástol, začal chodiť do vyššej triedy v Castel Nuove. Denne musel prejsť 4 km tam a späť, a to aj do poludnia i popoludní. Dominik sa nikdy nesťažoval. Hej, dobrý deň. Dobrý deň. Hej, Dominik, a ty čo to robíš? Ja idem do školy. A takto sám, ty sa vôbec nebojíš? Nie, bude pri mne celú dobu aniel strážny. Aha, no dobre. Dobrý deň. Daj. Anieličku, strážničku, opatruj mi dušičku, aby bola čistá pre Ježiša Krista. Aby bola čistá pre Ježiša Krista. Anieličku, strážničku, opatruj mi dušičku,
Ježiša Krista, aby bola čistá pre Ježiša Krista. Páneš Kristus. Á, na veky amen, vitajte. Ďakujem, ja som Karlo Savio a toto je môj syn Dominik. No výborne, vitaj Dominik. Vy ste Saviovci a kto vás posiela? Otec Don Kubliero nás posiela, aby som vám priviedol syna Dominika. Áno, spomínam si, výborne. A čo by si rád, Dominik? Chcel by som sa dostať do oratória. Pozri sa, zober si túto knižku. Naučíš sa túto kapitolku na spameť a zajtra, keď chceš, ťa potom to preskúšam. Príď, dobre? Nech sa páči, zober si to a chod sa to tam učiť. Ešte s Ockom sa trošku porozprávame, dobre? Tak čo poviete na synka? Ako spokojní ste s ním? Čo mi o ňom poviete? Spokojný som veľmi. Je to šikovný chlapec. Pomáha rád. Naučiť. Už to vieš tak rýchlo, tak skús mi povedať do uška. No. No, úžasné, Dominik, tak si veľmi šikovný, to som rád. Tak keď si sa ty takto poponáhlal, tak aj ja sa poponáhlam s odpovedou, beriem ťa do oratória. Ruku na to. Čakáme ťa vo Valduku v Turíne. Prídeš? No, to som veľmi rád. Dominik, tak vidím, že z teba bude dobrá látka. Látka? Aká látka? No predsa látka, z ktorej urobíme oblek pre nášho pána. Dobre, ja budem látka a vy budete krajčír. Výborne, platí. Tak, teším sa. Dobre, ďakujem, otecko. Tak ďakujeme, príďte aj vy na návštevu. Prídeme určite. No, s pánom Bohom, ďakujem. Chalaň, my sa dajme chcieť dneska do školy. No a nechoďme a načo, veď poďme sa pozrieť do centra, čo je tam nové. No, Dominik, pôjdeš s nami? Nie, chalaň, však pán Boh by bol smutný a Don Bosco by bol tiež. Poďme aj do školy. Dominik bol v škole veľmi usilovný, zbožný a láskavý ku každému. Vedel zniesť aj krivé obvinenie, že údajne on napchal sneh do kachiel. Týmto zachránil nezbedníkov, lebo by ich naisto vyhodili zo školy. Dominik bol veľmi všímavý. Všimol si, kto čo potrebuje. Keď ho napríklad aj poprosili doučovať, rád doučoval. Keď videl, že bolo treba rozložiť taniere, rozložil a rád sa povenoval hocikomu, zahral sa s chlapcami. Takže naozaj urobil veľmi veľa dobrých skutkov. Takže aj to vás chcem pozbudiť, aby ste aj vy sa snažili robiť dobré skutky. Stratili sa mi kačky. Neboj sa, my ti pomôžeme hľadať. Poďte, páni. Hraňačku!
slova chcel dostať. Tu Ježiš zomrel za naše hriechy. A moje heslo je, radšej zomrieť, než spáchať ťažký hriech. Urobíme súboj s kamenmi. Poď, poď môj. Stojte, chláni, stojte! Pán Ježiš zomrel za nás na kríži a vy si nemôžete odpustiť? Máš pravdu, Dominik. My si s Dávidom odpúšťame. Ale ja som počul, že Dominik Savior žije u Don Boska. Veľkú úlohu v živote svätého Dominika zohrali kňazi. Jednak ho učili náboženstvo a iné predmety a potom, keď Dominik bol trochu väčší, tak mu vybavili, aby mohol bývať u svätého Jána Boska. A tam vidíte, že ako tento svätý Ján Bosko pomohol Dominikovi dostať sa do neba. On mu veľmi dobre vždy poradil, spovedal ho, usmerňoval a čo bolo krásne, svätý Dominik mohol žiť v oratóriu. Oratórium? To nie je tam, kde sa pália mŕtvoly? Nie, chalani. To je krematórium. V krematóriu sa pália mŕtvoly. Oratórium to znamená miesto, kde sa modlíme, hráme, pracujeme. Don Bosco bol naozaj svätý kňaz a túžil postarať sa o chlapcov, ktorí boli opustení, ktorí išli za prácou do mesta. Vtedy už 12-ročné deti pracovali, išli do továrni a robili aj 12 hodín denne, to by ste neverili. Nemali kde poriadne bývať a Don Bosco sa o nich začal starať, začali zhromažďovať na bývanie, učil ich, snažil sa im dať nejaké dobré remeslo a najmä ich viedol k svetosti na ceste do neba. A najviac vynikal svätý Dominik Savio zo všetkých chlapcov. Polož si otázku, na čo sme na svete. Otvoríš Bibliu, odpoveď nájdeme. Spoznávať Božiu tvár zo srdca, mať ju rád, blížnemu pomáhať, hriechu sa vyhýbať. Aby naša duša dosiahla spásy dar v nebi. Boh Otec stvoril svet, preto ho poslúchaj. Ježiš nás vykúpil, preto ho nasleduj. Duch Svätý býva... Zdravím vás, chalani. Pochválený Ježiš Kristus. Ale Kiana, čo to ako hráte? Vysvetlite mi, jak sa to hrá. Ľahko. Červen na červenia. Číslo na číslo. No. No, a kto vyhráva? Ja. No, parádne, dobre. No, ja prehrávam. Chalani, a kde teraz bývate? Noclahárni. No, jej. Pracovať myšli. A kde robíte? V nejakej fabrike? Áno. Koľko hodín robíte denne? 12 hodín. Yeah. Tak viete čo vy? Pozývam vás do oratória do Valdoka. Tam sa učíme katechizmus, zahráme sa a takisto si aj môžete dobre zajesť. Chceli by ste prísť? Áno. Boh volá každého na cestu svetosti. On v tebe prebýva, vďaka krstnej milosti. Nech žije Ježiš v nás, preto ži v radosti. Má jeho myšlienky, aj slova, aj skutky. Tak to s ním urobíš každý deň. Veľa dobrá. Poď sem. Toto sa nesmie robiť. Pekne mu vráť košík. Odpúšťam. Dobre, odpúšťam. Tak to sa mi páči, chlapci. Kde sa to neviete? Nie. Jej.
Tak viete čo, príďte za mňou do Valdoka. My tu v Turíne máme výborné oratórium a tam vás naučím desatoro, aj všetky náboženské pravdy. Zahráme sa, aj si niečo dobre zajeme. Prídete? Áno! No super! Boh Otec stvoril svet, preto ho poslúchaj. Ježiš nás vykúpil, preto ho nasleduj. Duch Svätý býva v nás, preto sa posvecuj. On cirkev vytvára, preto ju ochraňuj. Vďaka za pápeža, ktorý z Ríma vedie nás. No, zdravím vás, chalani. Hráte sa výborne. Ahoj. Jak sa máte? Jej, Don Bosco, chcel by som sa s vami porozprávať. Môžem? No, výborne, poď. Dobre, a čo by si rád? Povedz mi. Chcel by som, aby ste mi viac povedali o svetosti. Dobre, Dominik, tak vieš čo, pozri. Prvý bod je taký, že zachovať si veselosť. Nedať si ju ukradnúť diablovi ani nikomu. Vždy ďakovať Pánu Bohu, tešiť sa z Božích darov, mať čisté svedomie. Potom dobre si plniť svoje školské povinnosti, ozaj poctivo. A potom snaž sa robiť dobré skutky svojim kamarátom. A keď môžeš, získavaj ich duše pre Pána Boha, privádzaj ich bližšie k Pánu Ježišovi. Dobre? Jej, ďakujem vám. No, tak teším sa, že ťa to zaujíma. Tak vytrvaj v dobrom. Nech ti Pán Boh pomáha. Ahoj, dobre sa hraj s Pánom Bohom. Ahoj. Nie ste hladní? Sme. Nevidno, naozaj? Áno. Dobre, a tak viete čo, mama Margita nám pripravila výborné koláčiky. Mama Margita, kde si? Tu som. Chlapci, ste hladní? Áno. No tak nech sa vám páči. Olobrán. Teraz si dáme trochu katechizmu, niečo si vysvetlíme. Do základov viery priniesol som vám veľmi krásny obrázok, pozrite si. Krásny je, že? Poprosíme Janka, aby nám ho takto chytil. A povedzte mi, kto je toto? Toto? A toto bábetko? Ježiš, výborne, perfektne. Takže, deti, my si pripomíname, že Pán Ježiš prišiel ako Boží syn, aby nás vykúpil z hriechov a my ho máme mať veľmi, veľmi radi. Ježiš chce žiť s nami, chce byť našim priateľom, preto sa snažte naozaj dobre ho poslúchať a máme ho aj nasledovať. Teraz vám ukážem ďalší obrázok. Chcete? Pozerajte, aký krásny veľký obraz tu mám.
veľmi pekne namalovaný. Vidíte? Teraz si poprosíme nášho Janka, aby ho chytil takto. No a vidíte na ňom svätého Jozefa, krásnu dielničku. A ja by som bol tiež rád, aby ste aj vy boli takí pracovití a zruční ako svätý Jozef. Preto sa snažím, aby viacerí z vás ste mali dobré remeslo, napríklad budú s vás stolári, tesári. A vidíte, Ježiš, hoci bol Boží syn, učil sa pracovať v dielni a bol veľkým príkladom, lebo on poslúchal svojich rodičov. Vieme, že Panna Mária bola jeho mamička, Jozef bol adoptívny otec a zastupoval nebeského otca, ale on ich poslúchal. Takisto sa snažil robiť dobré skutky a pomáhal. Tak aj my máme nasledovať Ježiša. Dobre, to je podstatné na kresťanstve, že máme milovať Ježiša, žiť s ním, máme tak rozmýšľať ako Ježiš, máme tak hovoriť ako Ježiš a máme robiť také aj dobré skutky. Budete to aj vy takto robiť, chlapci? Áno! No paráda, to som rád. Ani brat môj, ani sestra, ale Pane, ja musím viacej modliť sa. Ani brat môj, ani sestra, ale Pane, ja musím viacej modliť sa. Áno, ja, áno, Pane, ja musím viacej modliť sa. Áno, ja, áno, Pane, ja musím viacej modliť sa. Ani brat môj, ani sestra, ale Pane, ja musím viacej učiť sa. Ani brat môj, ani sestra, ale Pane, ja musím viacej učiť sa. Áno, ja, áno, Pane, ja musím viacej učiť sa. Áno, ja, áno, Pane, ja musím viacej učiť sa. Ani brat môj, ani sestra, ale Pane, ja musím viacej pomáhať. Ani brat môj, ani sestra, ale Pane, ja musím viacej pomáhať. Áno, ja, áno, Pane, ja musím viacej pomáhať. Áno, ja, áno, Pane, ja musím viacej pomáhať. Jej, mama Margita. Jej, Dominik, čo by si rád? Chcela by som vám pomôcť. A čo by si tak mohol? Tento košík zanes. Do kuchyne. Do kuchyne. Mama Margita, som taký rád, že sa o nás staráte. To vieš, môj syn Ján, ktorého vy voláte Don Bosco, ma poprosil, aby som sa o vás starala. Don Bosco mi hovoril, že potrebujete mamu. Jej, ďakujeme. Daj mi to! Ne, je to pre tie cirkvi! Svätý Dominik raz nebojoval proti hriechu. Stalo sa, že jeden muž bil kone a škaredo hrešil. Dominik ho slušne požiadal, aby už viac nehrešil Božie meno. Dotyčný pán sa mu zahambene ospravedlnil. Jej, chalani, čo vy tu robíte? My sa chceme vyspovedať! Áno, my sa chceme vyspovedať! Vy sa chcete vyspovedať? No to je výborné. Tak poďte, ideme ďalej. Svätý Dominik sa snažil privádzať chlapcov bližšie k Bohu. Svätý Ján Bosco povedal,
že Dominik mu svojimi hrami a veselosťou priviedol viac chlapcov ku spovedi ako jeho spolupracovníci. Veky amen, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Nech je Pán v tvojom srdci, aby si sa skrúšenie vyznal zo svojich hriechov. Spovedám sa Pánu Bohu, i vám duchovný Oče, za hriechy, čo som spáchal v minulej spovedi. A ja ťa rozhrešujem o tvojich hriechov v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Pán Ježiš ti hriechy odpustil, choď v pokoji. Bohu vďaka. Tu v bohostánku máme samého Pána Ježiša, ktorý je premenený v bielej hostii. Veľmi vás pozbudzujem, chodívajte často na sväté príjmanie, stretajte sa so svojím priateľom vo svätom príjmaní, keď sa vám dá naozaj každú nedeľu a keď sa dá aj cez týždeň. A ďalší taký vzácny dar, ktorý tu máme, je Božie slovo, ktoré sa číta na svätej omši. Kňaz nám ho vysvetľuje. Vždy pekne, pozorne počúvajte a rozmýšľajte, ako by ste mohli žiť podľa Božieho slova, ako by ste mohli nasledovať Pána Ježiša. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Telo Kristovo. Svätý Ján Bosko viedol svojich chlapcov k úcte voči Pane Márii. Všetci s radosťou prijali, keď 8. decembra 1854 pápež Pius IX vyhlásil dogmu o tom, že Panna Mária nebola nikdy poškvrnená dedičným hriechom. Don Bosko učil svojich chovancov úcte i poslušnosti voči rímskemu pápežovi ako zástupcovi Pána Ježiša na zemi. V roku 1856 Dominik zaklada družinu nepoškodenej. Dominik, modli sa k Pane Márii. Výborne, a čo, na čím rozmýšľaš? No Bosko, mám nápad. Chcem založiť skupinu nepoškodenej. Výborne. Budeme pomáhať slabším a budeme si pomáhať do neba. To sa teším. Tak máš moje požehnanie na to, Dominik. Výborne. Ďakujem. Páni, vítajte, som rád, že ste prišli. Toto je Panna Mária nepoškvrnená. Viete čo? Dostal som nápad. Budeme si palcom nepoškvrnené. To je výborné. A čo budeme robiť? Budeme sa modliť, budeme pohať slabším kamarátom. To je dobrý nápad. Som veľmi rád, chalani, že ste prišli. Starosta je veľmi ustarostený, prosí o pomoc. Vypukla cholera, viete čo to znamená? Množstvo ľudí zomiera. A prosí, že by sa niekto našiel, kto je taký odvážny a staral sa o chorých, alebo by prinášal mŕtvych. Chcel som sa vás spýtať, že či by ste boli ochotní pomáhať? Áno. A ja by som chcel. A ja. A ja. Jej, tak to som veľmi rád, naozaj. A ja fakt vám ako kňaz sľubujem, že nikomu sa nič nestane, len je dôležité dôverovať mocnému príhovoru Panny Márie. Pozrite, tu ju máme, veď my si ju veľmi uctievame. Len snažte sa byť bez ťažkého riechu, teda milosti posvedzujúcej, a proste o jej mocný príhovor,
A tiež vás prosím, nosiť tieto zázračné medaily Panny Márie. A tiež poprosím vás, zoberte si tieto ružence a úprimne sa modlite k Panne Márii, ona vás ochráni a bude vám pomáhať vo vašej službe. Pán s vami. Na príhovor Panny Márie a svätého Jozefa nech vás žehná a ochráni vo vašej službe Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. A ešte chlapci, počkajte, aby ste sa trošku aj predtým posilnili, zoberte si. Boskovi pomáhalo celkovo 44 chlapcov z oratória a naozaj nikto z nich neochorel na choleru a stalo sa to, čo Don Bosco prisľúbil, že na príhovor Panny Márie budú uchránení od choroby. Chlapci urobili veľa dobra, pomohli mnohým chorým i zomierajúcim. Dominik mal od detstva krehké zdravie. Zdravotný stav sa mu postupne zhoršoval. Dostal silný kašel. Svätý Ján Bosco bol veľmi znepokojený nad jeho zdravotným stavom a tak mu poradil odísť domov liečiť sa. Avšak zdravotný stav sa mu neustále zhoršoval a Dominik sa ocitol na smrteľnej posteli. Posledný krát sa vyspovedal a prijal sväté príjmanie i plnomocné odpustky. Také krásne veci. Dominik po krátkej, ale intenzívnej chorobe zomrel 9. marca v roku 1857 v Mondonio d'Asti. Chalani, počkajte, počkajte. Viete, čo mám pre vás takú správu? Aj radosnú, aj smutnú. Dnes na zemi máme o jedného anjela menej, ale v nebi majú o jedného anjela viacej. Taká správa, že Dominik Savio zomrel. To je škoda. Chalani, ale nech vám nie je tak ľúto. Dobre, potešme sa, lebo Dominik Savio prišiel do neba. On strašne chcel byť svätý, veľmi sa o to snažil. A skúsme teraz mu zatlieskať. Aj mama Margita, poďte sem. A aj keď je nám to ľúto, ale skúsme sa potešiť, že je v nebi. Z neba sa na nás pozerá. Teraz mu zatlieskame. Dominik, výborné. A teraz, deti, po mne zopakujte. Kráčajme za Ježišom s Dominikom Saviom. Kráčajme za Ježišom s Dominikom Saviom. Ešte raz. Kráčajme za Ježišom s Dominikom Saviom. Kráčajme za Ježišom s Dominikom Saviom. Kráčajme za Ježišom s Dominikom Saviom. On Ježiša nasledoval a hriechu sa vyvaroval. Kráčajme za Ježišom s Dominikom Saviom. On bol veľmi pracovitý a v škole bol svedomitý. Kráčajme za Ježišom.
bion. Rád sa modlil, ministroval, deti vtipne pozabával. Kráčajme za Ježišom, s Dominikom Savion. Jeho heslo do srdc zrišiť, radšej zomrieť ako zhrešiť. Kráčajme za Ježišom, s Dominikom Savion. Svätý Dominik ti kýva a do neba ťa pozýva. Kráčajme za Ježišom. Pápež Pius XII. Vyhlásil Dominika za svätého dňa 12. júna v roku 1954. Tak chalani, sme si už prešli celý príbeh Dominika Savia. A čo myslíte, v čom spočíva svetlosť? Kedy prídeme do neba? Čo všetko by sme mali robiť? Máme sa treba poradne učiť a kamarátov neučiť. Veľa sa modliť, chodiť často do kostola, chodiť na sväté spovede a na sväté príjmanie. Nechodiť podľa školu a poradne sa učiť. Poslúchať rodičov a pomáhať. Ja by som povedal, že ešte treba aj pomáhať aj chudobným, tých máme veľa, aj navštevať aj chorých v nemocnici, no? Ideme teda von a dohráme florbal. Futbal. Ideme na to. Ešte sa treba čo? Pomodliť. Výborné. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nebeský Otec, ďakujeme Ti za toto jedlo, aj za toto stretnutie, tak aby sme boli takí dobrí a svätí, ako svätý Dominik Savio. Svätý Dominik Savio, oroduj za nás. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A ideme! Hurá! Tak kalani, hráme teda o víťazný gól. Kto dá gól, je víťaz. Super, tak poďte. Paráda, dobre. Tak chalani, páčil sa vám príbeh o Dominikovi Saviovi? A chcete byť jak Dominik Savio? Jasné! Paráda! Kráčajme sa Ježišom s Dominikom Saviom. Dominik je patronom ministrantov a mládeže. Ochotne chce pomáhať z neba všetkým, ktorí ho prosia. Kráčajme za Ježišom, s Dominikom Saviom. On bol veľmi pracovitý a v škole bol svedomitý. Kráčajme za Ježišom, s Dominikom Saviom. Rád sa modlil, ministroval, deti vtipne pozabával. Kráčajme za Ježišom, s Dominikom Saviom. Jeho heslo do srdc zrišiť, radšej zomrieť ako zhrešiť. Kráčajme za Ježišom, s Dominikom Saviom. Svätý Dominik ti kýva a do neba ťa pozýva. Kráčajme.